Ahojte ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska si zahráme hru, v ktorej budeme Sliss, ktorý má požierať veci v meste. A vidíte, že sa veľmi rýchlo zväčšujeme a môžeme sa tu zabíjať, alebo asi nie, nevadí. Náš cieľ bude byť prvý. V tejto hre tu bude aspoň nejaká úloha než v minulých, čo sme hrali, ale to veľmi nevadí, lebo sú tu aj nejaké tie výhody, že si môžeme nejaké tie kupovať, ale to asi nevadí, lebo teraz to nebude proste ťažké sa dostať úplne na prvé miesto. A zatiaľ čo ja nájdem nejaké miesto, kde to pôjde najlepšie farmiť, to by bolo asi tie stromy. Vy môžete dať odber a like. A aj sme zmenili farbu. Už môžeme jesť aj auta. A ja sa vám ozvem, keď budem mať 500 veľkosti. Zase sme zmenili farbu, ale zatiaľ nemáme tých 500, ale to nevadí, lebo o chvíľu za 7500 budeme môcť jesť domy a tam, jak vidíte, za 2 milión budeme môcť zjesť celý stadión. A zarába sa to dosť rýchlo a hlavne pomocou tých stromov, ktoré sú tam posadzané tak v rade. Ale veľmi to vibruje ten mobil z toho, ale to nevadí. Len sa respawnujeme. Mali sme prvý free, asi nás takto zjedol, ale to nevadí. Alebo si môžeme dať cieľ na toto video 2000 veľkosti a to by mohlo stačiť, lebo neverím, že budeme prví. Ale to nevadí. Alebo dáme sa iba 1000. Lebo to nebude až také, že ľahké, lebo sa tu môžeme aj zabíjať, takže a už sme zase zelení. Keby sa dostaneme na 3. miesto, tak by to bolo výborné, ale tu je náš najväčší, ten tretí, ktorého potrebujeme predbehnúť, ktorý už bude mať 1000. Len vidím, že sme na zlom mieste, lebo tu nenájdeme toľko vecí, takže musíme sa dostať niekde, kde toho bude viac. Ale asi sa nám to iba nenačítava. A keď vo videu budete počuť to vibrovanie, tak prepáčte, lebo neviem, jak to vypnúť. Dobre, takže už máme 900, už iba posledných 100. Máme druhý level, ale niekto nás zjedol, takže sa nám to asi nepodarí, ale vidím, tak tu je milión size. Skúsim to tak climbnúť, ale asi to neclimbnem, ale nebolo to až tak ľahké, ale nechce sa mi to robiť ešte raz, tak ja nazbieram 100 veľkostí, aby sme doplnili dokopy tých 1000. A mne to bude stačiť, dúfam, že aj vám. A ja to idem zbierať a potom sa vám ozvem, keď budem mať aspoň tých 50, lebo ten začiatok bude ťažký. Dobre, takže začína sa mi to sekať, takže nechcem, aby som si tak zasekal mobil, takže to ukončím. Takže ahojte a čaute.